strane odblokovaný Hájnik a Šechny. Tam sa ďalší dvaja hráči zrazili pred brankárom. Naozaj ruky sú príliš vysoko v týchto súbojoch. Aj z jednej, aj z druhej strany. No a v strede Lukáš Bambuch teraz knokautoval hostujúceho Milovanoviča. Klasickým direktom poslal teraz Lukáš Bambuch Milovanoviča na ľadovú plochu. A tento žilinský hráč si trošku o to koledoval, pretože hral hodne nečisto, bol niekoľkokrát na trestnej lavici a teraz sa pozrite, ako Bambuch si počkal a tu prišiel ten direkt. Rovno do tváre. Milovanovič padol na ľadovú plochu ako podťatý. Dva tvrdé direkty dostal Milovanovič. Hrubosť pre Lukáša Bambucha, ale dve minúty za takýto zákrok, ja neviem. Pozrite sa dvakrát. Milovanovič sa absolútne nebránil, no a Bambuch ho poslal tvrdým direktom na ľadovú plochu. Takže presilovka